Máš minútku? Martin, ako vnímaš spätne tvoj prístup alebo pridanú hodnotu po tých rokoch praxe technika? Vo vzťahu k bezpečnosti práce. Tak najmä pri kontrolách. Viem, že v minulosti som chcel mať všetko na 100%, aby firma bola pripravená na kontrolu, čo sa zdá byť logické, ale dneska viem, že to je chyba. Ako myslíš chyba? Veď, Adam, chceme mať všetko bez nedostatkov a v poriadku pripravené. To je prirodzené, to je pekné, len tej práci už rozumiem trošku viacej a rozumiem aj práci inšpektorov práce, ktorých cieľom a ambíciou je kontrolovať. A dnes viem, že keď v protokole je 1 alebo 2 nedostatky, že to nie je dobré. Zbytočne ten inšpektor sa skúma hlbšie tú problematiku a ide zbytočne hlboko, čo nemusí byť šťastné. Daj nejaký príklad. Tak napríklad veľký výrobný podnik, kde sa očakáva, že tých drobných nedostatkov bude viacej a my sme to mali všetko vycipkané tip-top. Inšpektor tam bol 3 dní, nevedel nič nájsť, skákalo okolo neho 5 ľudí, on bol nervózny, ľudia okolo neho boli nervózni. Stalo to čas, peniaze firmy, lebo sa museli venovať len jemu a nikomu to neprospievalo. Čiže pridaná hodnota tej kontroly bola minimálna. Bola minimálna. No a dneska viem, čo si môžem dovoliť a podľa toho prispôsobíme scenár aj taktiku. Dobre, fajn, ďakujem. Páči sa.